Ja som si dneska prečítal článok, že svetový dlh narástol na $1 trilión. Priatelia, to komu dlžíme? Jupiteru? Otvorím si dneska Facebookčík, hej? Na Facebookčíku sa píše, že ruský satelit našiel na Jupiteri vodu a prítomnosť veľrýb. Nezdalo sa mi to celkom, tak som si otvoril CNN portál a tam písali, že v Indickom oceáne sa našiel ruský satelit. Tak... Ale... Čo sa ešte udialo za to obdobie, čo sme sa nevideli? Mám 4-ročného synovca a on si neustále naťahuje penis, ale akože do všetkých strán. A moja pani sa ma pýtala, že počúvaj, Miši, že táto fáza, to dokedy potrvá? Ja neviem, koľko sa dožije. Do 80-ky minimálne. Moja dcéra má pol roka a ona je jediná žena na svete, ktorá sa usmieva, keď jej poviem, že Uela, ty si jaká veľká. Ona ale nosí oblečenie, ona 5-krát denne mení si oblečenie, čo je pre mňa ako... Ja si pamätám, keď ja som bol malý chlapec, tak ja som mal pyžamo, ktoré bolo z rovnakej látky ako závesy. Hej? A posteľné prádlo celé. Raz mi chcela dať moja mama po ryti, nenašla ma. Hej? Lebo ja som bol záclona. Hej? Ale bol som na svadbe pred 2 týždňami. Neviem ako vy, ja chodím na svadby sa najesť, ale zistil som, že irituje ma, že jedna vec, keď taký aktívny jeden človečik, ktorý tam behá a volá ľudí, že poďte tancovať, jak sa volá? Starejší? Áno, starejší, alebo DJ, ale... A ja si tak akože jem pri stole a pochutnávam si, on poď tancovať. Ja jem, poď tancovať, urobíš dobrý skutok, to je pre novomanželov. Hovorím, vieš, čo je dobrý skutok? Daj im do obálky 100 €, to je dobrý skutok. Oni si budú, priatelia, večer otvárať tie obálky, Satmari nedal nič. Ale jak dobre tancoval.